Pripravili sme projekt na to, aby práve bolo toto miestom, kde ľudia radi chodia, kde je to konečný cieľ na vychádzky, na zastavenie sa a trávenie voľného času. Ten projekt sme nazvali Obývačka, pretože chceme, aby sa tu ľudia naozaj cítili ako doma, ako v svojej obývačke. A začali sme tým občerstvením, ktoré do obývačky patrí. Začali sme projektom Staromestskej Viechy, kde sa každý týždeň striedajú slovenskí vinári, tak aby sa odprezentovali, ale aby tu nás príjemnili aj pobyt na tomto námestí. Následne pribudli knižnice a ku knižniciam aj obrazovka, pretože na jednej strane občas si potrebujeme niečo pozrieť aj doma v televízii, na druhej strane aj ten duchovný svet kníh je zaujímavý, ale treba si pri tom aj posedieť. Takže sú tu rôzne alternatívy sedení, okrem tradičných hlavičiek pribudli aj vďaka spolupráci so spoločnosťou IKEA sedadla, alebo teda plážové lehátka, pribudli ratanové sedačky, ktoré sa každý deň rozmiestňujú trošku inakšie a toto realizujeme v spolupráci s niektorými prevádzkami, ktoré pôsobia na Hviezdoslávovom námestí. No okrem toho posedenia, čítania, pozerania na program, ktorý ponúka televízia, inak každý štvrtok je to aj krásny film vo večerných hodinách, okrem toho program Staromestskej televízie a možnosť pozrieť sa sami na seba, čo je veľká atrakcia, zdá sa. Tak okrem toho sú tu aj možnosti zobrať sem svoje deti a poskytnúť im priestor na hranie, čo tu možno chýbalo zo všetkého najviac. Sú detské prvky na hranie na tejto časti námestia, v ktorej sa pohybujeme a v krátkej budúcnosti pribudne pravdepodobne, ak pamiatkári dajú svoj súhlas, aj ihrisko na Rybnom námestí, teda vlastne na začiatku tejto pešej zóny alebo na začiatku tejto promenády. No a potom aj dospelí sa radi hrajú, takže pre dospelých sme pripravili hojdacie húpačky, ktoré majú nosnosť do 80 kg, takže je to pre takých dospelých, ktorí sa zmestia do tejto váhy, ale aj šachy, ktoré sú síce tradične na tomto námestí, ale fungovali iba v obmedzený čas počas víkendov v konkrétnych hodinách. Takže dneska vďaka tomu, že toto celé nám tu strážia brigádnici a sú k dispozícii počas celého popoludnia, tak aj tie šachy sú k dispozícii každý deň, je možné sa u nich uchádzať a teda dajú sa hrať kedykoľvek. No a samozrejme, že aj pohyb patrí k tomu dobrému životu, správnemu, takže pribudli na tomto námestí aj 2 pingpongové stoly a rovnako u brigádnikov je možnosť vyzdvihnúť si rakety, takže netreba si nosiť so sebou, keď máte chuť zahrať si pingpong, tak nech sa páči, je to k dispozícii.